Pozdravujem vás z nábrežia Dunaja, spred obchodného centra, jedného z mnohých v Bratislave. Takýchto centier je kopu po svete. Sú v podstate všetky rovnaké. Jediné, čo nás rozlišuje, to je kultúra. Naše ľudové zvyky, naša kultúra, naše pesničky, divadlo. Všetko to, čo robí národ národom. Nechcem používať veľké slová, ale je možno jednoduchšie udržiavať kultúrne zvyky v hlavnom meste, vo veľkých mestách a o mnoho ťažšie udržiavať v mestečkách a dedinkách. O to viacej si vážim počin zrekonštruovať kultúrny dom v Omšení, ktorý, predpokladám, bude motivovať mladých ľudí k tomu, aby kultúrne žili tam, kde sa narodili, v kraji, do ktorého patria, aby nemuseli odchádzať do hlavného mesta, do zahraničia, prípadne sa už potom nevrátiť. Je úžasné, že sa v Omšení podarilo zrekonštruovať Dom kultúry a bude mi veľkou cťou, keď aj ja trošku pomôžem tomu, aby mladí ľudia zostávali v Omšení, zostávali v mojom rodnom Trenčianskom kraji, zostávali v kraji, v ktorom sa narodili. Teším sa na stretnutie v Dome kultúry v Omšení. Kultúrny dom v Omšení slúžil tunajším obyvateľom po dlhé roky. Dnes si však zúfalo vyžaduje rekonštrukciu. A keď sa k tomu nemajú štátne inštitúcie, môže sa to podariť partii nadšencov, ktorí sa uchádzajú aj o vašu podporu. V súčasnosti je kultúrny dom v Omšení v havarijnom stave. Náhradné priestory chýbajú a obec na opravu budovy nemá peniaze. Nadšenci a rodáci z Omšenia sa však s touto situáciou odmietli zmieriť. Chceme, aby po dokončení rekonštrukcie kultúrák opäť slúžil na obecné a školské účely bezplatne. Snažíme sa využiť všetky možnosti a cesty, ako vzkriesiť bývalý bohatý kultúrny život a vytvoriť prostredie, kde nájdu miesto pre záľuby deti, mladší i starší. Pozývame vás, rozšírte naše rady a staňte sa omšenskými šíriteľmi kultúry. Ak nám dnes pomôžete s financovaním rekonštrukcie a rozbehnutia projektu, radi sa s vami dohodneme na odmene vo forme darčeka, vstupenky na budúce akcie, rekreačného pobytu či poskytnutia priestorov po dokončení obnovy kultúráku. Veríme, že sa nájdú ľudia, ktorých oslovila myšlienka vrátenia kultúry na slovenský vidiek a pomôžu nám s jeho financovaním. Vieme, že nás čaká veľké množstvo práce. Sme však realisti a vysúkané rukávy nie sú pre nás žiaden problém. Obraciame sa na každého z vás, takisto oslovujeme firmy, inštitúcie i verejnú sféru. Veríme v spolupatričnosť a podporu podľa vašich individuálnych možností. Pridajte sa k ľuďom, ktorí chcú pre lepší život na vidieku urobiť niečo hmatateľné a konkrétne. Viac info na omšenskýkultúrak.sk. Takže ja sa 12. januára 2019 oholím, ostriham, prezlečiem do smokingu a teším sa na vás 12. januára 2019.